Čítanie zo svätého Evanielia podľa Jána. Ježiš povedal zástupom: Nik nemôže prísť ku mne, ak ho nepritiahne Otec, ktorý ma poslal. A ja ho vzkriesím v posledný deň. U prorokov je napísané: všetkých bude učiť sám Boh. A každý, kto počul Otca a dal sa poučiť, prichádza ku mne. Nie, že by bol niekto videl Otca, iba ten, ktorý je od Boha, videl Otca. Veru, hovorím vám, kto verí, má večný život. Ja som chlieb života. Vaši otcovia jedli na púšti mannu a pomreli. Toto je ten chlieb, ktorý zostupuje z neba, aby nezomrel nikto, bude z neho jesť. Ja som živý chlieb, ktorý zostúpil z neba. Kto bude jesť z tohoto chleba, bude žiť na veky. A chlieb, ktorý ja dám, je moje telo za život sveta. Počuli sme slovo Pánovo.